Hovorí sa, že aj na psa príde mráz, a keďže sa nám už tak pekne vyjasnilo, tak toto príslovie platí aj pre môjho kompakta. Aby ale bolo vôbec možné vykonávať aktivity šimikového typu, tak budem potrebovať na začiatok minimálne dve veci. Zavarený diferenciál a gumy. Na cestu sme sa vydali až do ďalekého Martina, ale 5 € za disk s gumou, no neber to. Máme nakúpené 4 kusy za príjemných 20 €. No čo vravíš, to mi pomohli kolieska, aj keď ťa nevidím vôbec. Je. Fire a spojka už je taká, že... Čo je, rozjebaná? No pustil som ju a šmíkala trochu. Oj. Gumy by boli. A tak nám ostáva posledný diel skladačky. A Tomáško už robuje. Ja už robím. Už robíš? A ich vyťahnem rovno? Áno. Asi radšej nie. Nepovedal si ho? Nie. No tak toho iba stripnil a už som ho zjebal trochu. First power z dole. It is down. 33% z 20% z demontáže hotovo. Ešte druhá kardaň a uloženia ide. No, kokos, ja som sa bol, že napapkať. Kerti, no však ja trochu porobím. A kokos, jakým som prišiel, tak tento už má skoro všetko vonku. Jedna polosa, druhá, čo tá kardaň? Toto som dal dole. Aha. Mr. Bombasty. Ale asi bude to dole teda polos. Pravda, že je to ťažké kokot. Nie, on to nejde vyťahnuť. No dobre, kľúčky, ideme to vybrať von a potom sa vám hlásim zo stole. A diferenciál nám chýba, aj tuto vonku. Celkom je ťažký, akože musím uznať, ale no, zvládli sme to. Tu som si chytil takto polos, aby nebola opretá na doraze dole, ale tak asi je to nič, asi nič neurobilo. Každopádne pre istotu. Čo bol problém, prečo sme to pôvodne ešte nevedeli dať dole, tak sme nejako nevedeli, že ešte tu hore je chytený. A sme s tým tak nejako mykali, on sa to triaslo, ale nechcelo to ísť. Tak sme potom nahmatali ten vršok a zistili sme, že ešte sú tam ďalšie dva šrouby. Takže tie sme povolili a pekne nám to celé jebnú na hlavu. Takže je to vyťahnuté, ideme ho otvoriť a ideme sa pozrieť, ako to vnútri vyzerá. Je to že to nebolo dosť dotiahnuté. Ten spodný nebol slabo dotiahnutý? Tento? Nie, ten napravo viac, ten pod tým vypúšťakom. Ten nie, ale tento bol úplne že voľno skoro. Aha. Čo? To? Však tam nebolo skoro žiadne tesnenie na tom. Pravda, že to tieklo, veď... Ten dula bodov, čo tiebe. Dugrcam. Ale asi to bolo ešte staré, možno papierové alebo niečo. Nový olej. Neviem, čo by som ho položil, nech vyteká medzi tým. A to takové by som ho takto. Tak som to vymyslel. Pred zváraním som si diferenciál potreboval najprv poriadne očistiť od všetkých nečistôt a masnôt a taktiež to neskôr bolo potreba vypáliť všetky tie zvyšné masnoty, ktoré tam ostali a aj zvyšný čistič na brzdy. Začal som tým, že som si zavaril kraje, pin a nakoniec na vrch išiel kúsok plechu a všetko som to krásne rozstavil. No, dneska sme skončili. Za mňa úspech, z obidvoch strán zavarený, ale ukážem vám. Z jednej strany lepšie, z druhej horšie. Ale pôjde to, však je to 1.6. Plochy si pred silikonovaním treba ešte poriadne vyčistiť. Takto to vyzerať nemá. Takto to vyzerať nemá, ale ja chcem zajtra jazdiť, takže fuck it. Začal som teda silikonovať. Prvý pokus, samozrejme, absolútna katastrofa, takže odznova. Počas druhého pokusu z toho našťastie nevypadávali čierne pevné hovná
Avšak som to asi s tým silikónom trošku prehnal, alebo ja neviem čo, ja som to robil prvýkrát v živote, takže sa ospravedlňujem, že v tom nie som majster. A proste je tam toho veľa. No a vraj sa to má doťahovať na moment, až keď to bude uschnuté. Čo už nebolelo, nevadí. No ja ti neviem, Karle. Som to asi trošku prehnal. Ó, môj bože. A ideme jazdiť. Tak, máme tu dneska prípravy kompaktu. Bol som dokúpiť ešte ďalší olej, liter. Trebalo by tam ešte doliať. Nahazujeme druhé kolesá a bereme so sebou tieto, uvidíme, či ich spálime, ale podľa mňa spálime skorej spojku, alebo nám vybuchne diferenciál alebo poloosa a necháme sa prekvapiť, uvidíme, ako to pôjde. Teraz potrebujeme ešte skontrolovať provozník kapaliny. Áno, 42 sekúnd trvalo otvorenie expansky. Teraz olej. Máme doplná. Dobre. Už sme tak trochu aj zabudli, že tento krásavec nám neštartuje, keď sa auto zamkne. Skús. Nič? Mňa chce niekto strašne potrestať. Auto nám neštartuje. Okrem toho mi odpadla kľúčka na sťahovanie okna. Ale idem vyskúšať jeden fix, ktorý som teraz našiel na YouTube. Vlastne si len overíme, či náhodou za toto celé nemôže imobilizér. Takto si treba prepojiť hentie, takto sú tam také hrubé kábliky, tie treba prepojiť. A mali by sme takto obísť ochranu. Takže, štarter točí, ale auto nebeží. To znamená, že máme problém s imobilizérom, čo ma úplne neteší, lebo dneska som sa chcel ísť vyskúšať pošmýkať a neviem, ako vyriešim tento problém, takže idem dumať. Mám 3 možnosti. Zaplatiť niekomu, aby mi to spravil, zohnať programovateľnú riadiacu jednotku, alebo svoj pomocne upraviť moju jednotku. Prvé riešenie by bolo najpohodlnejšie, ale zároveň nuda, čiže skip. K druhému riešeniu sa skôr či neskôr dostanem, ale ešte nie je správny čas, takže mi ostávalo iba jedno. Cieľom tohto procesu je vymeniť starý EEPROM čip za novší EEPROM čip a na ňo nahrať modifikovanú verziu softvéru, kde je vypnutý imobilizér. Tento proces bol veľmi jednoduchý, pretože už som mal vopred dostupný softvér, ktorý tu stačilo nahrať na tú EEPROMku už s vypnutým imobilizérom. Teraz nám už ostáva iba transplantácia a to do mojej starej riadiacej jednotky. Toto je moja riadiaca jednotka M1,7,3. Mal som toľko šťastia, že je tam vymeniteľná EEPROMka, čiže mi stačí iba povoliť túto plastovú ochranu a iba vytiahnuť čip. Gramblavé ruky sa samozrejme nezaprú, takže sa mi fajnovo podarilo poohýňať tieto nožičky, avšak nič vážne, podarilo sa mi ich narovnať, extra veľká škoda sa nestala, pokračujeme ďalej. Teraz si vložíme našu novonaprogramovanú EEPROMku na miesto tej starej a poriadne pekne zatlačíme, dáme si pozor, aby nám niektoré piny nevyskočili nakrivo, skontrolujeme a práca je prakticky hotová. Nezabudneme na plastový kryt, ktorý ide krásne nacvaknúť naspäť. A už nám chýba len vonkajší kryt, ktorý si ešte napevno nezatvoríme, keby sme náhodou potrebovali vykonať nejaké zmeny v EEPROMke. A teraz, dámy a páni, je čas na veľký test.
auto konečne štartuje a našťastie ma to stálo len menej bolestivých 80 € a taktiež som sa naučil nejaké nové veci. A ako to jazdí? To uvidíte v ďalšom videu.